Takmer 50 žiakov sa zapojilo do prvého ročníka výtvarnej súťaže na tému Zimná krajina, ktorú zorganizovali na základnej škole Bernolákova v Holíči. Do priestorov školskej knižnice, kde sa uskutočnilo vyhodnotenie tejto súťaže, zavítal medzi deti aj známy slovenský ilustrátor Miroslav Regitko, ktorý sa zhostil úlohy porodcu a hodnotil detské výtvarné práce. Bol to nápad viacerých kolegov, že poďme teda nejakú aj výtvarnú, pretože som garantom dvoch literárnych súťaží. Je to Dobšinského rozprávka a Skalická poviedka. To robíme teda spoločne so Skalicou. Takže preto aj teda troška zasa inú výtvarnú, aby sme dali priestor aj deťom, ktoré sú talentované treba z tejto oblasti. Miroslav Regitko absolvoval ešte pred oceňovaním najlepších prác aj besedu so žiakmi. Prostredníctvom príbehov a zážitkov priblížil deťom svet ilustrátorov a na ukážku priniesol aj niektoré zo svojich diel. Pre čitateľov je Miro Regitko známy predovšetkým z detského časopisu Fifík, ktorý ilustruje od roku 1990. Jeho tvorba zahŕňa aj kresby a karikatúry v školských učebniciach a najmä rozprávkach ďalších populárnych slovenských autorov, vrátane Renáty Matúškovej, ktorej taktiež ilustroval už niekoľko kníh a publikácií. Za svoju umeleckú činnosť získal aj viacero významných ocenení. Myslím si, že najťažšia je tvorba pre deti celkovo, ale ja sa venujem detskej tvorbe a tvorbe detských ilustrácií celú moju vlastne pracovnú kariéru. A nie je to jednoduché, ale keď to človek robí zo srdca a s láskou, tak sa to asi samo tak maľuje. Preto je tam tá ilustrácia dôležitá, aby ten text nejako rozdelil, aby dieťa nemalo pocit, že má pred sebou veľmi veľa textu a si myslím, že práve to tie deti odrádza od čítania, keď vidia, že je tam veľa textu a málo obrázkov. A tie obrázky sú veľmi dôležité. Určite aj čo sa týka ich fantázie. Žiaci boli ocenení v troch kategóriách. V tej prvej bola udelená len jedna cena pre najmladšiu účastníčku, Laurinku z materskej školy v Kopčanoch. So žiakou prvého stupňa sa na treťom mieste umiestnila Natália Lukáčová, druhé miesto obsadila Nina Barziová a prvé miesto si odniesla Diana Hnátová. Gratulujem ti veľmi pekne. Pozri sa, prvé miesto. Gratulujem. Nechceš cenu? Blahoželám. A nech sa ti darí a nechceš. Ale ty budeš niekedy kresliť o tým, čo vieš. Ja sa stavím, že už dnes budeš niečo kresliť s tým fixkám. Medzi staršími žiakmi sa na treťom mieste umiestnila Valentína Vachová, druhým miestom bola ocenená Adela Balkovičová a víťazkou tejto kategórie sa stala Klaudia Valachovičová. Tak ona je vo všetkých smeroch šikovka, že? Blahoželám, by sa ti páčilo. Sú tam rôzne techniky, ktoré používali. Jednoduché farbičky, fixky, alebo dokonca je tam koláž, alebo je tam vlastne aj malovanie temperami. Alebo pod vedením svojich výtvarných pedagógov si myslím, že urobili to, čo môžu urobiť ako deti. A dnes im gratulujem, lebo dostali ocenenia a víťazi si samozrejme zoberujú zo sebou domov aj nejaké ceny, aby mohli vytvoriť nové obrázky a ostatným tiež gratulujem a blahoželám, pretože sa zúčastnili a svoj voľný čas venovali asi svojej milej práci, lebo kreslenie je čas, ktorý sa nenudia. Deti boli z návštevy Miroslava Regitka nadšení. Počas besedy pozorne počúvali a nebáli sa mu klásť ani všelijaké otázky. Známy ilustrátor im na záver ukázal, ako on sám vytvára také umelecké dielo. A na otázku, či má kreslenie u detí svoje miesto aj v súčasnej dobe plnej moderných technológií a sociálnych sietí, nám dal Miroslav Regitko jasnú odpoveď. Myslím si, že áno. Čo budú robiť, keď vypadne elektrický prúd napríklad cez deň, lebo nemôžu pozerať ani do počítaču, ani do televízora, ale môžu si sadnúť a môžu sa venovať vytváraniu vlastnej fantázie na papieri.